Nádych a výdych. To je niečo, čo urobíme denne niekoľko tisíckrát a vôbec si to neuvedomujeme. Samozrejme, ak práve s dýchaním nemáme problémy. Alergici či astmatici to poznajú veľmi dobre. Našťastie im vraj dokáže pomôcť veľmi jednoduchá dýchacia metóda doktora Butaejka. Ukazovák si dáme pod nos a skúšame tak dýchať, aby sme necítili vzduch na prste, ani nádych, ani výdych. To je jedno zo základných cvičení tzv. Butejkovej metódy. Tá spočíva zjednodušene povedané v tom, že človek musí dýchať pokojne, nenadýchovať sa zhlboka a dýchať vždy iba nosom. Ak vdýchneme a vydýchneme príliš veľa vzduchu a zníži sa nám hladina CO2, to spôsobí, že dôjde k zníženej využiteľnosti kyslíka v organizme. Kyslík sa v našom organizme do jednotlivých častí dostáva naviazaný na hemoglobín. Aby sa od neho ale vedel odpojiť, potrebuje na to istú koncentráciu CO2. Ak sa vôľou pokúsime znížiť naše dýchanie, objem vdýchnutého vzduchu, zvýši sa hladina CO2 a tým sa kyslík dostane ľahšie do orgánov. Pán Varga ešte pred 5 rokmi sám trpel na silnú astmu. Mal som ju zhruba 20 rokov, kašľal som tak, že ma 3-krát museli operovať na pruh. Tvrdí, že po absolvovaní takéhoto kurzu sa jeho stav postupne zlepšil natoľko, že dnes už neužíva nejaké lieky. Predstava, že astma alebo alergia sa dá zvládnuť len pomocou dýchania, je neuveriteľná. Preto som sa pána Vargu opýtala, či on sám pred absolvovaním kurzu veril, že mu niečo také obyčajné ako dýchanie môže pomôcť. Najprv tomu nikto neuverí, určite neuverí, ale kto to vyskúša, okamžite zistí, že mu to pomáha. Tieto dýchacie cvičenia sa u lekárov nestretávajú s veľkou dôverou. Pán Varga však tvrdí, že neoprávnene. Aj Butejkovú metódu vynašiel lekár. Profesor Butejko bol riaditeľom výskumného ústavu Sovietskej akadémie vied. Aj keď ide iba o nácvik správneho dýchania, nie je to také jednoduché. Pri cvičení navodzujeme pocit stavu nedostatku vzduchu, čo nie je nič príjemné. Kurz sme sledovali od začiatku do konca, aby sme vám mohli sprostredkovať pocity priamych účastníkov. Toto je Vlado, má 35 rokov a trápi ho astma. Môj problém začal na vojne, kde som mal nedoliečený zápal plúc a prešlo mi to do astmy. Tento rozhovor sme robili po prvom týždni kurzu. Sú náročné tie cvičenia? Práve, že je to úplne jednoduché. Po skončení kurzu tvrdil, že sa cíti oveľa lepšie ako predtým. Teraz už sa mi dýcha o mnoho lepšie ako predtým. Podstata je dýchať nosom a dýchať čo najmenej. Človek má vtedy pocit, že má málo toho vzduchu. Ale podstata je nenadýchnúť sa moc. Pani Jarka prišla na kurz trocha odlišným problémom. Pred rokom prekonala zástavu srdca, má kardiostimulátor a odvtedy trpela panikou a strachom z ľudí. Ja sa cítim hlavne posmelená. Už som bola sama v cukrárni. Nás učili, keď som mala tie fóbie, som vyšla von a dýchajte. Tak ja som strašne hlboko dýchať. Teraz si ja zapchám nos a fungujem. Jedno z cvičení Butejkovej metódy, ktoré sa vám teraz v zime môže zísť, vám ukážeme. Dokáže vraj uvoľniť akokoľvek upchaný nos. Podľa varovania pána Vargu však toto cvičenie nesmú robiť ľudia, ktorí majú problémy so srdcom a s tlakom. Posadíme sa vzpriamene, uvoľníme sa a pokojne dýchame do brucha. Potom bez toho, že by sme sa nejako veľmi nadýchli, po normálnom výdychu zadržíme dých, chytíme si nos a kývame hlavou. To pre lepšie prekrvenie. Vydržíme, kým sa dá. Potom nos spustíme, ale nenadýchneme sa zhlboka, ale čo najmenej a snažíme sa to dýchanie upokojiť. Môžem potvrdiť, že môj upchaný nos sa skutočne uvoľnil a dýchalo sa mi lepšie. Keď to človek urobí niekoľkokrát s 30-sekundovými prestávkami, aj tá najhoršia nádcha prejde.